Môžem sa ti pozrieť na nohu? Áno. Neboj sa, nebude to boli jedno. Uvidíš, budem jedna, mám v tom prax. Kto ti to tak pekne uviazal? Mama. Dám to dole, aby som videla, ako to vyzerá, a potom ti to obviažem znova, dobre? Mhm. A dáte mi inekciu? To neviem. O tom rozhodne lekár. Má strach z inekcie. Ešte nie na to zvyknutý, no. Môžem vám povedať, že dospelí sa oveľa viac boja inekcií ako deti. Fakt? Mhm. Fúha. Ja dosť to krváca, čo? Fú, som ešte... To som nevedel takto. A... To je hlboké. Pane? Ste v poriadku? Nevážte sa. Oco je trochu meký.